Lebo niekedy nejde len o to vyprávať o snoch, alebo vyprávať zážitky, hej. Ale ide o to, že na jednej strane, keď niekomu vyprávam o snoch, ten človek povie, mňa to nezaujímajú tvoje kraviny a potom sa ma pýta, čo ten daný sen znamená. To chcem povedať to, že ja tu hovorím snár alebo sny preto, aby ľudia pochopili, že sny môžu predvídať alebo hovoriť, alebo mať viacej významov, alebo hovoriť o viacerých veciach. A najviac ma stve, keď niekto, pravda maminka, povie, že ju to nezaujíma. A potom Dadiborko, povedz, čo znamenajú hodiny. A keby som povedal, čo znamenajú hodiny, plus by som to dedukoval vlastnými slovami, tak na čo sa ma to pýta, keď ja hovorím jej moje sny a na to povie, ju to nezaujíma a potom sa pýta. Mňa keď niečo nezaujíma, tak sa nepýtam. Abo keď chcem niečo vedieť, tak si kúpim mobil, ktorý mi umožní ísť na internet a pozriem si to na internete. Hej, nie len sa spoliehať na to, že to niekto za mňa spraví, alebo za mňa to niekto pozrie, za mňa niekto zahlasuje a pritom bude kýdať, že za všetko môže internet. Len tá negatívna strana internetu, za všetko je internet. Na jednej strane za všetko môže internet, ale keď niečo chce, tak pozrie mi to na internete. Keď za všetko môže internet, tak nech ti to pozrie ten, kto nemá také blbé názory, hej, že za všetko môže internet. Internet, ako som už povedal, si sám erotický obsah nedá. To dávajú ľudia, nie internet. Internet sám nepríde a nezaklope ti na dvere. Poď mať voľaké erotické a nevhodné obsahy. Chcem si ich zobrať. Internet ti sám na dvere nezaklope. Preto by si mal ten človek uvedomiť nie to, že internet je škodlivá vec. Internet neškodí sám o sebe, ale škodí ten obsah, ktorý tam dávame. Na čo tu budeme omezovať ľudí, hej, že dajme tomu spravíme úlož to, hej, že omezíme veci, aby ľudia nemohli tam stade sťahovať. Dobre, omezí sa úlož to, tak si ľudia nájdu iné spôsoby, ako to zdieľať. Toto není na mieste. Na mieste není omezovať stránky, omezovať úlož to, rušiť stránky. Na mieste by bolo, ako som to už veľakrát povedal, tých ľudí učiť, tých ľudí vzdelávať. Učiť ich, aby tam nedávali nevhodný obsah. Dobre, alebo to spraviť tak, ako som povedal, že dobre, idem na úložto, môžem si stiahnuť filmy, aké chcem, ale ten erotický obsah, za to by sa platilo. Ale nie, treba celé úložto vypnúť. Treba celé úložto úplne zmeniť. Pritom dalo by sa to zachovať a iba spoplatniť jednu časť úložto, tú erotickú, tu spoplatniť a nechať tie pôvodné súbory nedotknuté, ako je hudba, programy, hry, filmy. To nechá nedotknuté. Lenže na toto Európska únia nepomyslela. Veľakrát som povedal, keď je Európska únia tak neschopná uvažovať, že internet na jednej strane ľudia budú potrebovať, je tam informácie, ktoré ľudia potrebujú vedieť, a bude tam amatérska história, hej, alebo iné veci, že sa chcú ľudia presadiť, tak to nechať, ale zároveň ho spraviť bezpečnejším. To znamená spraviť ho bezpečnejším tak, aby to normálni ľudia, ktorí hľadajú informácie,
ktorí sa zdokonalujú, učia, obnovujú históriu, vysvetľujú niektoré záhady, vysvetľujú pojmy, neboli nijak obmedzovaní. Toto je to, čo by sa malo, alebo na čo by sa malo pozrieť. Nie za každú cenu robiť to, čo nám povie Európska únia a potom dalo by sa to aj inak. Jednoducho, my sa celú tú dobu na niekoho spodíhame. 30 rokov sme sa spodíhali na Rusov. Na plyn, že máme lacnejší plyn. Teraz, 20 rokov sa spodíhame na Európsku úniu. Keď nám Amerika pošle do rodného kraja, tak Európska únia pôjde do rodného kraja, lebo im to prikázala Amerika. My nedokážeme fungovať ako jeden európsky štát bez toho, aby nám ďalšia veľmoc rozkazovala. My nedokážeme mať viacero názorov, lebo máme viacero názorov, ak niekto má iný názor na Putina, ako je celý Západ, tak toho jednotlivca treba zatknúť, toho jednotlivca treba vypnúť, toho jednotlivca treba zablokovať, lebo musíme mať západný názor, iný názor nemôžeme mať. A toto je tá diktatúra. Kto má iný názor, tak toho treba zabasnúť. Lenže tu nie je len o to mať iný názor. Tu ide o to, že keď sa človek zamyslí v rámci historického hľadiska, tak história ukazuje, že 80% československej histórie a druhej svetovej ovplyvnila Amerika. Tak už budú otázky. Neovplyvnila náhodou toto, čo sa deje na Ukrajine Amerika, keď mohla ovplyvniť históriu? A takto už tam sú špekulácie, ale tie špekulácie sú vytvorené na základe historických faktov, nie vycúcané z prsta. A toto my automaticky odsudzujeme, že tu niekto niečo vysvetľuje v rámci historického hľadiska. Toto není podpora Putina, toto je vysvetlené v rámci historických faktov, že to vysvetľujú, alebo je to vysvetlené v rámci historických faktov, v rámci toho, že to už história bolo. Historického hľadiska bolo. Tak tu žiadna podpora není. Tu je vlastne historický fakt, historická pravda, historické skúmanie. Samozrejme, je niečo iné, keď to máš historicky potvrdené, to je zase niečo iné. Ako je, dajme tomu, dezinformácia. To je niečo iné, to s históriou nemá nič. To s históriou dezinformácie nemajú nič. Ale história, teoretické podobnosti alebo teoretické spájania, to je zase niečo iné. To sú iné prvky, ktoré treba rozlišiť, nie na základe čoho spájaš, a na základe aké informácie získať, aby si to mohol spojiť, aby si to mohol vysvetliť. Zase to je niečo iné, lenže, ako som povedal, my by sme sa to museli naučiť. Že každý má právo povedať svoj názor, nie len na papieriku, ale že aj v reáli. Každý má právo povedať svoj názor. Každý má právo povedať svoj názor, či na základe svojho presvedčenia, či na základe historických dôkazov alebo iných. Každý má právo povedať svoj názor. A toto by malo ostať zachované a nie za každú cenu malým štátom zatvárať hubu, že
sme malinké Slovensko, treba Slovákom zatvoriť hubu, lebo ohrozujú plán. A aký plán? Ovládať Slovanov? Aké? No, jednoducho, to, že majú ľudia iné názory, je o tom, že každý človek má iné skúsenosti, každý človek má iné názory a to je tá pestrosť. Je dôležité nie sa zaobdívať tým, koľko percent, aké názory majú, že 22% ľudí, Slovákov, tvrdí, že za tú vojnu na Ukrajine môže Amerika. A potom ostatní sa to takto podielili, hej? Že každý má takéto názory. A to na základe čoho? Na základe Bratislavy? Na základe Bratislavy? Mňa sa nepýtal, aký mám názor. V Bojniciach sa nepýtali, aký majú názor na toto. To je všetko odvodené len od Bratislavy. Bratislava je 80% Slovenska. Tam môžu mať iné názory. Východniari môžu mať iné názory. Prievidzi môžu mať iné názory. Ale nikto sa nikoho neopýta. Všetko je odvodené od Bratislavy. Bratislava. Podľa Bratislavy je 17% alebo 15% inflácia. Podľa Bratislavy. Ale mimo Bratislavy neprídu a nepýtajú sa, alebo nezavolajú mimo Bratislavu a nepýtajú sa východniarov, nepýtajú sa prievidžanov, nerobia prieskumy globálne. Mňa sa ešte za jeden prieskum, čo TVJ dáva ako, nako, prečo, za čo, hej, tieto agentúry všelijaké, mňa sa ešte ani jedna takáto agentúra nič nepýtala. To je všetko odvodené iba od Bratislava. Preto som povedal vtip, že Slovensko sa delí na 3 časti. Na Bratislavu, stred a východ, kde nič není. Hej, lenže tu ide o to, ako som povedal, keď niekto robí históriu alebo sny, výklad snov, snár, tak to všetko robí na základe vlastných skúseností. Či je to amatérska história, či je to vystudovaná história. A keď ten vystudovaný historik vie porovnávať, aký vplyv na čo mala Amerika, tak už sú tam nejaké náznaky, že mohla aj túto novodobú históriu ovplyvniť. Ale to není dôvod, aby sme toho človeka išli hneď dávať do basy, hneď ho zatvárať, lebo podporuje Rusko. Tu není podpora Ruska. Tu není podpora Putina. To není o podpore Putina, o podpore Ruska. To sú reálne historické fakty. Nemôžeme si myliť historické fakty a dezinformácie alebo podporu Rusov. Podpora Rusov je niečo iné ako historické fakty. Toto sa spájať nedá alebo spojiť nedá. Nie je to možné spojiť dva rozličné pojmy do jedného. Toto nemá byť spájané. Toto je jedna skupina, ktorá je historická. A kde sú fakty? A je druhá skupina, ktorá podporuje Rusov. Tretia skupina podporuje Ukrajincov. Tretia skupina hovorí, že za to môže Amerika. Áno. A štvrtá skupina je neutrálna. Ale nemôžeme historikov hádzať do jedného vreca, do skupiny toho, že podporujú Putina. To je kravina. Toto je kravina. A to by sme si mali čo najrýchlejšie uvedomiť. Milá Európska únia.